Ahojte, v MS Photo Studio sme pre vás pripravili tutoriál, ako sa zbaviť bačkov pod očami alebo nepekných fľakov na pokožke alebo tmavých kruhov pod očami. Takže ukážeme si niekoľko spôsobov, ako sa to dá urobiť. Prvý spôsob, ktorým začneme, bude záplata. Ukážeme si, ako to funguje. Takže zoberieme si časť, ktorej by sme sa chceli zbaviť alebo ju zmeniť. Potiahneme ju do oblasti, ktorá sa nám javí ako najvhodnejšia na zmenu a pozrieme sa, čo to urobilo. Takže ako môžete vidieť, celá tá oblasť, ktorú sme zmenili, je dosť výrazne ohraničená. Najmä pri takýchto portrétoch zblízka, tzv. Close-ups, je to veľmi viditeľné a veľmi nežiadúce. Tu by vás hneď odhalili, že ste tu niečo robili. Môžeme skúsiť ešte jedno použitie záplaty s tým, že si zmeníme priepustnosť tej zmeny a stlačením Shift Ctrl F si to nastavíme na približne 30, môžeme nechať 36% a pozrieme sa, ako to vyzerá. Takže teraz tie prechody na hranici nie sú také výrazné, ale samozrejme aj tá zmena je menej viditeľná v tom zmysle, že ten fľak je stále dosť tmavý. Tlačítko záplata je dobré používať vtedy, ak máte fotku, kde je celá postava alebo aspoň fotená od pasa hore. To znamená, že táto oblasť, ktorú meníme, je dosť malá a teda nie je to také viditeľné. Je to veľmi rýchle riešenie, ale pri portrétoch zblízka je to veľmi výrazne viditeľné. Takže ak to chcete použiť, je to najlepšie používať vtedy, ak táto oblasť je na fotke skutočne malá a teda nie je veľmi výrazne viditeľná. Ďalší spôsob, ktorý môžeme použiť, je použitie klonovacieho razítka. Klonovacie razítko si nastavíme na zosvetlenie, teda lighten, a opacity a flow nastavíme na cca 30%. Ja mám teraz nastavenú opacity na 30 a flow na 27, ale je to už na vás, ako vám to bude vyhovovať. Takže naberieme si z toho svetlejšieho miesta a prechádzame jemnými ťahmi po mieste, ktoré by sme chceli zmeniť alebo zosvetliť. Takže klonovacie tlačítko neurobilo zlú službu, ale narušilo nám štruktúru pleti. Čo môžete vidieť, že nám zmizli tieto jemné vrásky, jemné rýhy v pokožke. Môžeme si to ukázať ešte tu, čo to robí. Ono to tak jemne rozmazáva a vlastne narúša tú štruktúru pleti. Samozrejme zase pri portrétoch, ktoré nie sú len portréty tváre, je to celkom dobre využiteľné, pretože to nie je tak viditeľné. Ale ak chcete retušovať portrét dôkladne a ten portrét je skutočne veľmi zblízka, tak použitie klonovacieho tlačítka už nie je práve najlepšie riešenie. Ďalším tretím riešením, ktoré ja osobne používam najčastejšie, pretože dosť často fotím takéto portréty zblízka, tzv. Beauty shoty, je použitie kriviek. Je dôležité použiť na každé oko novú krivku, respektíve na každú časť, ktorú chcete zmeniť, použiť novú krivku, pretože všade sú tie farby trošku iné. Ak by ste používali jednu krivku na všetko, tak z toho bude jeden veľký neporiadok. Takže otvoríme si krivky, postavíme sa vo vrstvách na tú mriežku, ktorá je v danej vrstve, nie na masku, takže postavíme sa na mriežku, vyberieme si farbu dvojklikom, ktorú by sme chceli použiť. V tomto prípade, keď pôjdeme k tomuto oku, tak by sme vybrali napríklad niekde tu. OK. Toto nechceme použiť. Teraz si vyberieme farbu, ktorú chceme nahradiť, teda túto tmavú. Pôjdeme na masku, masku invertujeme na čiernu, teda nevidíme žiadne zmeny. Vyberieme si štetec, skontrolujeme bielu farbu a jemnými ťahmi prechádzame po týchto oblastiach, ktoré chceme zmeniť.
a tieto tmavé oblasti sú prekryté farbou, ktorú sme si na začiatku vybrali ako vzorku našej farby, ktorá sa nám povzdáva. Takže ako môžeme teraz vidieť, štruktúra pokožky ostala zachovaná, nie je to rozmazané. A môžeme potom prechádzať, koľko chceme. Je tiež dobre nastaviť si hustotu tak, aby sme nenabrali naraz veľa farby, pretože potom sa to už spätne ťažko robí. Alebo keď niekomu vyhovuje, tak to zobrať na 100% aj opacity, aj flow a potom si to zmeniť v priehľadnosti vrstvy. Takže ideme na druhé oko, vyberieme si krivku, postavíme sa na mriežku, dvojklikom vyberieme farbu, ktorú chceme použiť, napríklad túto, OK, toto nechceme, vyberieme farbu, ktorú chceme zrušiť, to je táto, zmeníme si masku na čiernu, vyberieme si štetec, je tam biela farba a jemnými ťahmi tmavú farbu prekreslíme našou vybratou farbou, ktorá sa nám tam pozdávala viac. Dôležité je, aby sme tieto zmeny neprehnali, aby to nebolo viditeľné. Každá retuš, najmä tých prirodzených portrétov, nie portrétov, ktoré sa robia do magazínov alebo na nejaké fashion použitie, by mala byť prirodzená, teda nemalo by byť vidno, čo sme robili na tej fotke. Takže takto vyzerá výsledný efekt a toto bolo pred zmenou. Takže myslím, že krivky urobili celkom dobrú prácu. Tu som to trochu viacej prehnala, ale to vieme opraviť vo vrstve. Zmeníme si takto priehľadnosť a už to vyzerá lepšie. Tak dúfam, že vám tento tutoriál pomohol, možno vás naučil niečo nové. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na budúce.